Ďakujem, že som a vy a že sme sami a dobre vieš, kto som, jak to si a čo je s nami. Dostala možno zo pár ľudí, yeah. A zosna sa vždy ťažko budí. A chcem vás počuť, pomeň. Ďakujem, že som a vy a že sme spolu. Dobre vieš, kto som, jak to si a že mám smolu. Poviažem ti obe ruky, oh. Keď spravíš dotyk a pesá ruky, vážený, kto nespieva, nežije pomer. Sami sníva, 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 že sa na teba díva. Dámy a páni, solo, Soli Šalaj! Do sna nám vošlo zo pár ľudí a zo sna sa vždy ťažko budí. Haló, ste tu ešte? Sami sníva, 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 že sa na teba díva, dívam. Že s tebou spíva, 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 že v tebe bývam. Sami sníva, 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 že sa na teba díva, dívam. Že s tebou boli No Name aj hit Ďakujem, že si. A my ďakujeme, že ste, že sledujete hit roka. Dnes nám napríklad aj Igor Týmko porozpráva niečo zo zákulisia kapely No Name, čo zažívajú na šnúrach, keď križujú Slovensko, Čechy či Moravu. Nebudú chýbať ani zaujímavé roky z našej minulosti, atraktívni hostia či skvelé archívy. Čo nás čaká dnes? V roku 1970 robili pokusy s hypnózou. Teď spíte veľmi hluboce, sladce. Čo nám povedia odborníci o roku 3000? Bohatí budú brať chudobní a navzájom sa zabijeme všetkými. A ako sa zabávali študenti na internátoch v roku 1982? No a do glosátorských kresiel dnes zasadla táto trojica. Privítajte Kristínu Tormovú. Dobrý večer. Dnes je tu s nami aj Marián Leško. Dobrý večer. A chýbať nebude Michal Kubovčík. Dobrý večer. Dnes začneme v roku 1970. Vo Vietname zúrila vojna, Paul McCartney opustil Beatles. V Británii sa zrodila hviezda Freddieho Mercuryho a u nás prvýkrát zažiaril Karol Duchoň. Na obrazovke sa objavil nový spevák a pre mladších nie, nespieval o taxíkoch. Uber a Uber Pari, trocha to uteká a ja z toho závrat mám. Do krajiny zavítal ruský tajomník. Necháš ho? Začali sa vyrábať nové Škodovky, toto je slávna R-ka. A v Tatrách vyrástli nové hotely. Účastníkov majstrovstiev sveta v lyžovaní bolo treba dôstojne ubytovať. Lásky tvojich voň
stávala sa aj televízia. V štúdiách sa nakrúcali pondelky a kto mal šťastie, že vlastnil farebný televízor, mohol pozerať, či má vo farbe. Vstávať s plačom, vstávať s krikom. A umývať, jojojoj, to bol s Čimom večný boj. A prvú zlatú líru pre Slovensko vyspievala Marcela Lajferová. Nuž a v roku 1970 dostali československí motoristi nemilý darček od dopravnej polície. Úsmev hral na tvári asi len redaktorovi. A aký postih bude mať požitie alkoholu? Pokiaľ ide o požitie alkoholu u vodičov motorových vozidiel, je tu odchýlka od minulosti v tom, že tieto prípady nebudú na mieste realizované, ale musia byť na dopravnom inšpektoráte. Len jediné prípady u nemotorových účastníkov, ktorí požijú liehové nápoje a budú sa pohybovať po vozovke, budú braní na mieste k zodpovednosti, a to v plnom rozsahu 100 korunovou pokutou. Jaj, to bolo veru strašné. Ale presne tak, v roku 1970 sa majstrovstvá sveta v lyžovaní vysielali už vo farbe vďaka farebnému prenosovému vozu, ktorý pre československú televíziu zakúpil Slovnaft. Druhý nám požičali Rakúšania. Vo farbe to však sledoval naozaj len málo kto. Farebné televízory boli stále ešte raritou, neboli v predaji. Tesla Orava uviedla svoj prvý farebný televízor na trh až o 3 roky neskôr. Asi si na to budete pamätať, vy skôr narodený, určite teda, Marian, jednoznačne, že keď bol niekde farebný televízor, tak celá dedina chodila sa pozerať na to. Pokiaľ ide o farebné televízory, to už bolo rozšírené, ale keď prišli k nám obyčajné televízory, to bol zážitok. Ja si spomínam, že som to tú reportáž, keď prišiel Brežnev k Husákovi na návštevu, videl v tom 70. roku a veľmi na mňa zapôsobil môj bratranec, ktorý mi predviedol, ako vyzerá dobrý politický komentár v praxi. Po tých troch boskoch môj bratranec povedal, sú to podliaci, sú to prašivci, ale jedno im treba uznať. Boskávať sa vedia. K tomu treba povedať, k tomu bosku, že napriek, že to bolo čierno-biele, sa pekne vyfarbili, nie? Vyfarbujú sa stále viac vyfarbujú a viac. Vyfarbujú sa, hej, je to tam. Aké je to žiť vo svete, kde boli len farebné televízory, Michal? A ty za čo ma máš, prosím? Ja som vyrastal na čierno-bielej televízii. A... Pamätáš si tú prvú farebnú? Áno, pamätám si ju, lebo sme ju dostali tesne, ako začínali olympijské hry v Calgary 88. A už olympiádu sme pozerali doma vo farbe a to bol zážitok, lebo celý svet tam došiel v tých farebných kombinézach a overaloch a my sme to videli. Takže bol to zážitok. Ale je to veľká vec vidieť staré veci vo farbe a... Ak si ja niečo veľmi vážim a sa teším, že existuje farebný záznam, je to film Šťastie príde v nedeľu z 50. rokov, kde je stará Bratislava vo farbe a je to niečo nádherné, fakt nádherné. Tam bolo spomínané, že to bol vlastne z tých majstrovstiev sveta v 70. roku prvý prenos vo farbe však. A ja som sa úžasom dozvedel, že ja som sa na tom spolu podielal. V tejto chvíli som si to uvedomil, pretože vysielali sa aj skoky na lyžiach. Skákal tam Raška. Ja som tam bol pod tým mostíkom, takže ja som jeden z tých, ktorí sa spolu podielali na prvom farebnom vysielaní na Slovensku. Bol si tam vo farbe. Tak ďakujeme. Nechcem si uberať zásluhy, prepáčte. No a moja stará mama, teda ona bola jednou z prvých televíznych hlasateliek vôbec. Volala sa Katka Klačanská. A ona vlastne bola len taká čierno-biela v telke, to ja už si nepamätám, len viem. A to vtedy boli vlastne tie influencerky, tie hlásateľky čierno-biele, bez akýchkoľvek filtrov, ale mali takéto vysoké tie účesy, strašne vysoké, neviem, prečo sa to tak nosilo, asi aby si zaplnil obrazovku. A to bolo, na tom bolo úžasné to, že vlastne oni ti povedali, čo budeš pozerať, a ty si to pozeral, lebo nič iné nebolo, vieš. Takto to fungovalo.
Práve v roku 1970 rozpustili komunisti skautskú organizáciu Junák a iné nezávislé detské spolky a nadobro všetky takéto organizácie nahradili pionierskými zväzmi, ktoré ponovom zastrešovalo SZM. Spadali do nich všetky deti od 6 do 15 rokov. Deti vo veku od 6 až 8 rokov patrili medzi iskričky a nosili odznak a modrú košelu. Československí pionieri vo veku 8 až 15 rokov nosili na krku uviazanú červenú šatku a modrú košelu s odznakom. Pri prijatí do organizácie skladali pionierský sľub. Spomínate si na iskričkové či pionierské roky? Domovina moja krásna, toto myslíš? Áno. Ty to vieš? To ešte máme. Domovina moja krásna, sľubujem ti v tento deň, že ja tvoja iskra jasná tebe k slave vyrastiem. Hej? No to je, to je iskričkový sľub. Iskričkový, hej. A pionierský? Čo to bolo, aký bol pionierský? Tomu už si nevenoval takú pozornosť, očividne. Ja som strašne chcela byť pionierka, respektíve iskrička, lebo ja som bola teda malá. A moja susedka, ona už bola iskrička. A jej tá iskričková vedúca, také bola, čo existovalo, áno. Bola Darinka Rolincová. Si predstav. A ona, že ježiš, presne tá. A ona mi ukazovala tie fotky, na každej fotke bola Darinka Rolincová, tak ja som to tiež chcela zažiť a som sa na to aj tak chystala, aj mi požičala to oblečenie a aj som tak chvíľu sa snažila stať bez pohybu, to mi moc nešlo. A tak už som išla do tej školy a nakoniec, že nedajú ma až o rok neskôr, tak sa mi zase to čakanie predlžovalo a už to prichádzalo. A keď som nastúpila do prvej triedy, revolúcia. Prišiel rok 89 a vyfúkli mi to, takže prvý pol rok sme hovorili čest práci, súdružka, učiteľka, druhý pol rok, dobrý deň, pani učiteľka. A normálne toto som ja nezažila, takže ak to máte niekto doma a bolo by mi to ešte dobre, chcela by som si to skúsiť. A ty sa naučím sa od teba tej sily. Hypnóza fascinovala ľudí od nepamäti a skúmanie stavu medzi spánkom a bdelosťou, ktorý by umožnil kontrolu ľudskej mysle či podvedomia, vyžadovali svetové vlády najmä z vojenských účelov. Tento trend, ako ukazuje reportáž z roku 1970, neobyšiel ani Československo. Ste klidní, zcela klidní, je vám hezky a příjemně, velice, velice příjemně. Vy spíte, teď spíte, velmi hluboce, sladce. Hypnotický stav může být jednou z podmínek vhodných pro navázání telepatické vazby. Vy to budete cítit a chutnat zároveň se mnou. Co cítím já, cítíte i vy. Co by to mohlo být? Pepř. Ano, výborně, je to pepř. No. Tak, hypnóza a takéto stavy. Boli ste niekedy námesační, alebo nechali ste sa zhypnotizovať? To ma zaujíma. Smelo. Ja ako dieťa, keď som pozeral tú farebnú telku, tak som bol hypnotizovaný tým. Aj na tie hlásateľky, na tvoju babku, keď som teda pozeral. No, v 89. mali vo vtedajšom Sovietskom sveze jedného hypnotizera, volal sa Kašpirovský. A ten mal každý týždeň nejaké predstavenie. Seansu. A vtedy sme chytali ruský program, tak raz som si to pozrel, lebo som sa dočítal, že má tá seansa mimoriadne účinky. Že kto mal bradavice, po seanse mu odpadli bradavice. Kto mal jazvu pooperačnú, zmizla mu tá jazva pooperačná. Tak som chcel vidieť, čo by prípadne odpadlo mne, keby som to pozeral. A vtedy máš bradavice. A jediné, čo mi odpadlo, chuť to pozerať. Ale ja si to pamätám, že ten Kašpirovský potom prišiel na Slovensko a to v priamom prenose to išlo a presne. Fakt to všetci sledovali. Je vôbec možné takéhoto šarlatána pustiť dnes do televízie? Áno, je. Asi som sa nemal pýtať. To dnes to má podľa mňa následky, keď sa tak pozerám okolo seba, ale inak toto má Miško presne pravdu, že keď chceš dostať deti do hypnózy, stačí im zapnúť telku, máš voľno, deti v hypnóze, ale moje deti napríklad sú namesačné. A je to zaujímavé, vlastne my už sme aj takí smutní, keď sme večer sami, že nikto nevíde na mesačný. A náš syn, on vykrikuje v noci, on spí teda s nami v izbe a z ničoho nič spíš a on lenže pizza! Pizza! A nič, spí ďalej. Hej? Minule zase, že rezeň! A spí ďalej. Tak nevieme, že čo si máme o tom myslieť, ale rozmýšľame, že by sme deťom začali dávať večeru, ale ešte...
to rozmyslíte. Ale tieto pokusy s hypnozou a s telepatiou, však veľa ľudí sa s tým stretlo, mne dokonca hovoril herec Nitry Tono Živčíc, že istý čas s Jarom Filipom na internáte alebo kde skúšali takéto veci, že telepaticky akože pokúšali sa o takéto veci. A teda, že údajne na diaľku z jednej izby do druhej, teda, že si vysielali alebo nejak silou mysle, že nejaké základné geometrické tvary a že mali pomerne úspešnosť, že boli na seba naviazaní a že im to teda išlo. A to, čo sme videli tuto, tak to je vlastne bežná prax, že sa zháňali senzibilovia a ľudia s nejakými mimoriadnymi schopnosťami, aby teda boli v službách armády a štátu a údajne v 50. alebo 60. rokoch bol aj výskumný ústav parapsychológie, niekde také tajné pracovisko, kde takýchto zbierali dokopy a zisťovali, na čo je využiteľný. Ale však každý také, nejaká mocno, však aj Hitler si zháňal ľudí, aj všetci. Takže no, sú o tom knižky. Ako sa to volá, keď niekto dokáže silou myšlienky dvihnúť? Telekinéza. Telekinéza. Tak jeden pán mal predstavenie, kde hovoril: ak veríte v telekinézu, dvihnite mi ruky. Písal sa rok 1970 a v priestoroch bývalého Bristol baru na Sedlárskej ulici v Bratislave sa diali veľké veci. Moderné, odvážne a provokatívne herectvo, ktoré na slovenskú divadelnú scénu prinieslo nový vietor. Herci a herečky v zoskupení v divadle na Korze hrali už druhú Čechovovú jednoaktovku a žiaril medzi nimi mladý herec Martin Huba. Na Korze vydržalo len 3 roky. Normalizačné procesy potrebovali udusiť slobodný prejav ducha, ktorým toto pivničné divadlo doslova sálalo. Komunisti napokon skončili o necelých 20 rokov tiež, ale Martin Huba je na javisku aj vo svojej 80-ke ešte stále. A nám je dnes veľkou cťou, že prijal pozvanie do hitu roka. Dámy a páni, prichádza Martin Huba. Tak vítajte u nás v hite roka. Ďakujem. Hovoríme o roku 1970 a pre vás to bolo asi naozaj krásne, hoci v tom štádiu asi aj trochu smutné obdobie, lebo končilo divadlo na Korze, kde sa vám za 3 roky podarilo v podstate stvoriť legendu. A to sa urobilo len 8 inscenácií. Ako si na to spomínate? Určilo to vlastne váš vzťah k divadlu? Tak každopádne to bolo veľmi komplikované obdobie, povedali ste 70. roky. Netreba zabudnúť, že to divadlo sa konštituovalo vtedy, v podstate, keď boli v uliciach tanky. Bolo to obdobie, kedy sa o mnohých veciach mlčalo. Noviny boli plné, rozprávalo sa, rečnilo sa, ale bola to taká vata, bolo to o ničom. No a divadlo na Korze si dovolilo ten luxus,
že to mlčanie začalo pomenúvať, ozvučovalo to mlčanie. Tí ľudia v Hladesku mali pocit tiež určité statočnosti, pretože to, o čom sa báli hovoriť, zrazu boli v spoločnosti niekoho, kto to hovoril, a tak nadobudli pocit, že aj oni vlastne, že sa vyjadrujú k veci. A tak to divadlo na Korze splňalo túto obrovskú spoločenskú funkciu, že v podstate odtabuizovalo témy, a samozrejme po tých troch rokoch to začalo byť trošku nepatričné ozvučovať veci, o ktorých sa nepatrilo hovoriť. No a tak to skončilo potom tak, ako to skončilo. Proste zakázali divadlo na Korze veľmi smiešnou formuláciou. To povedal pán minister, že z hygienických dôvodov zrušili divadlo na Korze. Tak taká bola doba. No proste z hygienických dôvodov nás eliminovali. Bol tam jeden filozof, ktorý hovoril, že o čom sa nedá hovoriť, o tom treba mlčať. Tak by sa to dalo otočiť, že o čom sa nedá hovoriť, o tom treba hrať. Napríklad. Áno. Nedávno sme si pripomenuli 55 rokov práve od tej okupácie, ktorú ste spomínali. Teraz niečo podobné zažívajú naši susedia. Tá história sa nám nejako rada opakuje, čo myslíte? No je to smutné. Je to smutné, že keď sa človek nepoučí, tak pravdepodobne musí tú históriu, súd nepoučený, prežiť znova. Je to taká zvláštna doba, keď sa dá dnes v civilizovanom svete žiadať od 40-miliónového národa prijať fakt, že neexistuje, prijať fakt, že nikdy neexistoval. No áno, toto nebezpečenstvo medzi nami ide celou históriou. Vždycky boli tendencie, že tie väčšie štáty, väčšie skupenstva, väčšie zoskupenia sa snažili pohltiť to menšie, nože ale na základe určitého historického vývoja sa vyformulovali, hádam, súžitia a spolužitia do rôznych, dá sa povedať, štruktúr, kde už sú určité veci neprípustné, nemožné, tabuizované, niekoľkonásobne poistené zmluvami, aby k takýmto záležitostiam neprišlo. No ale ako sa zdá, ešte prišlo, a je teda na nás všetkých a ľuďoch, aby sme si uvedomili, že sú určité veci, ktoré sa prijať nesmú. Vaše kroky po Korze smerovali do Národného divadla, kde ste pôsobili vyše 47 rokov a odohrali naozaj desiatky a desiatky postav. Ako si spomínate na tie začiatky na tejto scéne? No, ja som v jednej špecifickej situácii bol. A v podstate do dnes čiastočne som. Ja som protekčné dieťa. Ale čo? Ja neviete... Nie ste sám. A zda mi potvrdíte, ja som veľký fanúšik protekčných detí, lebo je veľmi naivná, teraz hovorím vážne, milé deti. Je veľmi naivná predstava, že protekčné dieťa, ktoré nechce byť protekčné a nechce zneužiť fakt, že by sa mu mohol udeliť titul protekčné dieťa, to protekčné dieťa má strašne skomplikovanú situáciu. Treba povedať, že môj otec bol 14 rokov riaditeľom Národného divadla a za tých 14 rokov som absolútne nemal najmenšiu šancu sa tam dostať, lebo môj otec bol chorobne proti protekciám. Ale nic menej, chudáčik musel skončiť v nemocnici a musel, nech mi pán Boh odpustí teraz to, čo poviem, musel skončiť úplne, aby mi teda bolo dopriaté prísť do Národného divadla, ale rád by som to vzal späť a privítal otca na svete, a ja by som to bez toho Národného divadla za túto cenu veľmi rád vydržal. V divadle ste dostali množstvo krásnych úloh, Hamleta, Cyrana, ale nezahrali ste ani v televízii. Poznáme vás vďaka množstvu úloh v televíznych inscenáciách. Poďme si pripomenúť niektoré z vašich nezabudnutelných úloh. Prosím vás, veď stokrát som vám riekol, že pre mňa najslačšie bolo by byť pod nožkou pre nožičky vaše. Prečo ohmatávate ten papier? Vyznám sa trochu v papieri. Zaoberám sa týmto problémom už roky. Viem, že píšu o kríze divadla všetky noviny, ale ja si myslím, že ozajstnou príčinou je permanentná dezorientácia publika. Som krásny. Doktor krásny. Som šťastná. Naďa, šťastná.
Již každý, kdož se unavil, spočinutí žádá. Bože dobrý, prečo si ty taká krásna? Nechaj mi túto tvoju ručičku, nechaj mi tie prstíky, čo mi štopkajú moje ponožky. Nechaj mi tie prstíky. No tak mu nechaj tie prstíky a nebuď na ňo zlá. Toto som ja. Hej, tu sú peniaze, prichádzam k stolu, otváram ho, beriem peniaze a tadiaľ to odchádzam. Ergo, zlodej je toto a toto som ja. No s pánom Bohom. Vlastnými rukami zorganizujeme revolúciu, akú ešte svet nevidel. Otec, čo sa to... Čuš! To je nádherné a je úžasné, že sa televízia púšťala do takých predlôh a naozaj ťažkých od svetových autorov. Na čo najradšej spomínate z týchto inscenácií? Dá sa to takto špecifikovať? Pane Bože, no teraz ma zaskočili som. Toto som všetko popáchal. Bože, dobrý. No na čo najradšej spomínam? No viete, ja teraz by som veľmi nerád, aby to bolo zle pochopené, ale ja som bol tak totálne divadelným hercom, že relatívne dlho mi trvalo, kým som si uvedomil vzácnosť chvíle a dnes si to veľmi intenzívne uvedomujem, veľmi vzácnych umelecky hodnotných chvíľ strávených v televízii. To by som dnešným mladým, ich trošku v tomto ľutujem, že tých veľkých umeleckých príležitostí sa nám vtedy v televízii dostávalo tak mohutným priehrštím. Už dnes, keď ide akurát o to, že kto koho zabil a či sa na to príde, tak mám taký pocit, že v tých krimi záležitostiach ten spôsob uvažovania sa trošičku redukuje. A čo ma trošku bolí a desí, že mám pocit, že aj to spoločenské vedomie tých divákov sa trošičku zjednodušuje, keďže nie sú atakovaní tými hĺbšími myšlienkami tých špičiek autorov sveta. Prepáčte otázku, ale ako sa žije zmyslovou filozofa? To sa treba spýtať nejakého filozofa, neviem, na čo narážate. Mne sa zdá, že sa ho pýtam. Možno s tým požehnaným vekom človek si stále viac a viac uvedomuje, že v tom, jak sa snažíš, jak nechceš sklamať, jak by svojím spôsobom máš pocit, že toto je tvoja povinnosť, toto je tvoja povinnosť. Ako keby ten ty je až na druhom mieste. A týmto vekom, teraz ako keby som na dobu dal odvahu či drzosť, už ja neviem čo, že snažiť sa nejak sebe sa vrátiť a objaviť v týchto posledných rokoch svojho života aj seba v sebe. No tak by som to povedal. Ako sa žije filozofovi? No hlúpo. Júli ste oslávili, už ste to spomenuli, krásnu jubilovú 80-ku. Určite ste obdržali množstvo gratulácií aj my. Ďakujem. Za divákov Slovenskej televízie vám blahoželáme a želáme najmä pevné zdravie. Čo by ste vy zablahoželali, respektíve popriali Slovensku do ďalších rokov? Jaj. Priatelia, iste všetci vieme, že sa blíži veľký moment. Žijeme v dobe veľmi komplikovanej. Sami sme si ju často skomplikovali, ale nič sa nedá robiť. Je taká a nikto ju nevyrieši za nás. Budeme si musieť riešiť sami. Einstein definoval idiotizmus nasledovne, že teda šialenstvo a idiotizmus je robiť stále to isté, to isté, to isté a pritom očakávať iný výsledok. Tak ja nám všetkým želám, aby sme uverili zdravému rozumu. Kto ťa sklamel, ťa sklame. Kto ťa nesklamal, je tu nádej, že ťa nesklame. Takže to je asi to, čo by som nám želal, aby sme túto primárnu logiku neodtlačili, ale pouvažovali na tom, čo som s dovolením povedal. My vám veľmi pekne ďakujeme v mene všetkých divákov za všetky tie nádherné postavy, či už v divadle, alebo v televíznych inscenáciách, za to, že môžeme vaše slova počuť vždy, keď máme pocit, že niekto múdry by mal niečo povedať. Bože, tak držíme palce, nech vám zdravie slúži, nech sa vám stále darí prinášať ďalšie a ďalšie krásne veci na
dosky, ktoré znamenajú svet a takisto aj do televízie. Ďakujeme, že ste boli spolu s nami hosťom Hitu roka. Dámy a páni, Martin Huba. Ďakujem pekne. A teraz sa presunieme do roku 2000, ktorý hudobne patril speváčke Jane Kiršner. Tá rok predtým vydala svoj druhý album V cudzom meste. A vyšlo to. Hity ako Žienka domáca či Modrá okamžite ovládli rádia. No a práve pieseň Modrá nám príde zaspievať Lina Majer. Ďakujeme krásne. V roku 2000 sa nedarilo len Jane Kiršner. Veď sa poďme spolu pozrieť. Vážení spoluobčania, pri vstupe do posledného roka 20. storočia vám želám veľa zdravia, lásky, rodinnú pohodu, pravé ľudské šťastie a Božie požehnanie. Áno, začiatok nového tisícročia vylákal do ulíc davy a na hlavnom námestí ich tešili Jaro s Ríšom. Nesmieš báť, odpor treba prekonať. Nesmieš sa ty od nás takto dištancovať. Dôvod na prípitok mal aj premiér. Bývalý premiér v tomto roku mával. A vtedy ešte len princ z Británie si poprezeral kostolík. Chlapci z Hexu si s radosťou odskočili do projektu Hogo Pogo. Martina Moravcová získala olympijskú medailu a striebro si z Petrohradu odniesli aj naši hokejisti. Hoci sa pri preberaní medailí netvárili nadšene. Nuž, keď vám unikne zlato, Juraj Kukura vyznával otvorenú lásku Didy Mórovej vo Voľnomyšlienkárovi. Urobme si predbežný plán. Najprv sa budeme celý večer milovať. A potom?
budeme sa milovať aj o polnoci. A potom? Budeme sa milovať celú noc. A potom? Ráno vám to pôjde ešte lepšie. A Jaro Filip zavolal na kávu mladú košickú kapelu. Rok 2000 alebo prelom tisícročí bol výrazný nielen hystériou okolo konci sveta, ale aj módou. Všetci si vieme predstaviť, čo sa nosilo v 60., 70., 80. rokoch, ale vieme, aká bola móda v 0. rokoch? Ak si neviete spomenúť, tak my vám to pripomenieme. Chalani nosili tzv. Baggy nohavice, teda akoby spustené na pol zadku. Babi preferovali háremky, alebo ak chcete aladínovky, tzv. Turecké nohavice. Hore skoro ako sukňa a dole na tesno. Do módy prišlo nosenie teplákových súprav, na dedinách sa dokonca niektorí neštítili v tom ísť aj do kostola. No a najväčšie pohoršenie vzbudzovali tzv. T-čka, teda horná časť tangáčov, ktorá vybiehala spod nohavíc nad zadkom. Nosili ste niečo z toho? No však nič sa nezmenilo. Nie, toto som ja nenosil, toto. Ale neviem, teda rok 2000 sme boli vtedy na škole, tak 2001, 2. spolu. To si teda moc nepamätáme. A ja si nepamätám, že by si toto nosila teda, niečo, nie, niečo z toho. Tam sme chodili divne oblečení, ale na našej škole sa chodilo tak oblečený, takže inak ako bola móda, ale ja si pamätám... Však tam pán Vrátnik sedel v polovníckej uniforme, pamätáš ano, si ho? Áno, áno. Vrátnik, on horár sedel ako... Došiel do školy, si nevedel, či budete loviť, alebo sa učiť normálne. Hej, ja si pamätám, že sa začali nosiť také ruksaky, alebo v tom období si nosili, že to bolo iba na jednu stranu. Ako sa teraz nosí ľadvinka, tak to skrz, tak to bol taký ruksak, ktorý sa nedal dať inak. Čiže strašná blbosť, lebo poprvé to bolo veľmi škaredé, mala som taký. A po druhé strašne z toho bolelo rameno, hej. Že toto si pamätám a potom začali telefóny, mobily také už frajerské, že to už nemalo takú antenu a taký akumulátor. Ale to už na vysokej škole mať telefón a mať telefónne číslo mobilné, mám ho dodnes. To už bola veľká vec. Tak to bola veľká vec. Ale možno sa na tie tangače dala chytať nejaká sieť alebo čo. Pýtať sa na budúcnosť je vždy ošemetné. Svoje by o tom vedeli povedať určite aj tvorcovia relácie Apropo TV, ktorý ich zaujímal rok 3000. Ako bude vysielať Slovensko v 3000? To neviem. Ja si tak myslím, že to bude atomová doba. Atomová doba to bude. V roku 3000, no to môže byť, môže to byť. A ty, čo ty povieš? Ja si myslím tiež tak. Alebo ľudia sa opijú od alkoholu a hotov. Padnú za vlas, sami. Áno. Lebo bohatí budú brať chudobní a navzájom sa zabijeme všetkými. Nemusí byť ani vojna. Tak, tak, chlapci. To je pravda. To je pravda, no. Je pravda, že už rok 2000 sme si v 80. rokoch predstavovali riadne futuristicky a zdalo sa mi to strašne vzdialené. Dnes, keď je rok 2023 a vidíme, že nič z toho sa zatiaľ nesplnilo, tak... Okrem toho, čo hovorili tí páni. No, no. Naozaj, ja vychádzam z toho, že predpovedať je veľmi ťažké a najmä budúcnosť. To je ako veľmi obťažné. Ja som očakával od roku 2000 hlavne to, že vtedy budem mať 46 rokov, ak nič do toho nepríde a ono sa mi to splnilo presne. Wow. Nič do toho neprišlo. My sme žili s kamarátkami celý čas v tom, že v roku 2000 bude koniec sveta. Úplne sme o tom boli presvedčené, sme sa adekvátne k tomu neučili. Lebo veď na čo tých polročných vysvedčení sa už nedočkáme. Teraz napríklad tento pocit a tieto obavy súvisiace s rokom 3000 nemám, lebo viem, že tá prírodná katastrofa príde oveľa skôr. To bolo vtipné. Už sa na tom ľudia nesmejú a to je dobré znamenie. No, však lebo vedia. Mi taký detko raz povedal, že vždycky myslel, že v roku 2000 bude môcť výjsť za 100 korún na mesiac a zistil, že musí výjsť zo 100 korún na mesiac. Tak...
Každá kapela má pesničku, bez ktorej by koncert nebol považovaný za odohratý. Pre skupinu No Name je to určite skladba Žili z albumu Počkám si na zázrak. Práve ona sa v roku 2000 stala absolútnym hitom a dovtedy neznámej kapele z Košíc postavila život hore nohami. Už nepoznám seba, odkedy ťa nepoznám, bolo mi to treba. Cítim, zostal som to iba sám. Košice na nohy, to čo som s tebou skúsil, s nikým už nemusím. Čo som s tebou musel, s nikým už neskúsim. Zavela si mi dvere, za nimi žila. Ak túžiš po nevere, tak ujemne prosím. Skupina bratov Tinkovcov vtrhla v roku 2000 do rádiového éteru ako blesk z jasného neba. Skladby ako Žili alebo Ty a tvoja sestra si ľudia pospevovali naozaj všade. Nečudo, že z odovzdávaní cien Hudobnej akadémie si No Name odviezli rovno 5 sošiek. Nielen o tomto prelomovom období sa dnes s nami bude rozprávať líder a frontman skupiny No Name Igor Tymko. Igor, vítaj v hite roka. Ďakujem, ďakujem pekne. Sme v roku 2000 a musíme sa začať rozprávať teda o tom hite, ktorým ste vlastne prerazili. A to je teda hit, hoci sme zahrali Žili, Ty a tvoja sestra. Je to pravda? Je to hit, ktorý ste napísali spolu s bratom Romanom raz v byte, v noci, zrazu sa to zrodilo. Ako sa vlastne toto celé podarilo? Nám úplne prvý album sa nepodaril tak uspieť, ako keby sme chceli. Vtedy bola taká poistka. Náš vtedajší vydavateľ Peter Riava s Petrom Naďom urobili takú habaďúru, že dá im tú pesničku Kristinka iba spí, keby to im náhodou nevyšlo. Tak bola taká pekná poistka a my sme pochopili, že chceme vlastnou tvorbou nejak napredovať. A potom tak to nechali nejak ako vytíšiť, že tak chlapci, keď niečo napíšete, tak to skúste. A vznikla piesň Ty a tvoja sestra. Je to pravda. S bráchom, s Romanom najstarším, sme to písali niekde nad ránom u nás v rodičovskom byte. A že to musí byť šupa, niečo krásne napíšeme, tak jasne, že ódu na ženu, ako inak. A teraz bolo, že jediné, čo na tebe si cením. A sme tak hádzali, že nohy, oči, prsia, čo všetko sa dá. A Roman hovorí, jediné, čo na tebe si cením, je tvoja sestra. Výbuch smiechu, ale že húronský rehoč, že ty kokos, to je šupa, to je for. Píša mamka v pyžame, ste normálni, 4:15. Mami, ticho, daj pokoj, toto bude mega hit. Vtedy to zaznelo a človeče, fakt sa to tak stalo. Áno, rádia sa úplne zbláznili. Potom vyšiel druhý album a tam bolo Ďakujem, že si a Žili. A už to šlo. To je tá základná otázka, ktorú sa všetci pýtajú, o kom Žili sú. Pretože podľa mňa každý chlap a dospievajúci pozná ženu, ktorú by vedel zabiť, ale na druhej strane ju aj miluje, ktorá by ho vedela úplne zničiť a vycúcať. Tak o kom to je? My sa snažíme, Janko, písať takú hudbu, aby si nemusel úplne konkrétne vykresliť, o kom to je. Lebo aj ty a tvoja sestra je večná hádanka. Furt chodia holky. Môžem sa spýtať, tá sestra je áno. Je to presne o tom, na čo myslíte. Dovidenia. A Žili, my sme boli mladší o niečo, boli sme zranení láskou, mňa nechala frajerka, Romanová frajerka, Bráchová, bola neverná. Horšie, že so mnou, to už je zapnúčané. A boli sme tak zranení, tie mladé duše, že fakt, teda jednoducho tá pieseň Žili bola skôr recept, ako to neurobiť a nestojí to za to, keď ťa niekto podvedie alebo zraní. Takže potom prišlo Žili a paradoxne, keď sa to vtedy celé úplne rozlialo na plné obrátky, tak vtedy vydavateľ Peter Jeva hovorí, dobre, už ste to dokázali, musíš byť doma kráľom a dáme ti šancu v ďalšej krajine. A my sme vtedy predali asi 30,000 albumov na Slovensku. To bola vtedy vstupenka do Českej republiky. Tam sme to skúsili so Žilami. Udial sa jeden zázračný rádiomíting, vtedy tie rádia fungovali ešte lokálne. Bol tam 25 ľudí z 25 rádií Českej republiky. Veľká to bola, ako Češi hovoria, paržba. My sme sa postavili, chlapci zahrali 5 pesničkový koncert. Vedeli sme, že to je životná šanca. A do 2 týždňov bola pesnička Žili v českom éteri najhranejšia pieseň zo všetkých celosveta.
Album Počkám si na zázrak naozaj na odovzdávanie hudobných cien skoro všetko prevalcoval. Získali ste ceny ako teda kapela roka, pieseň roka, album roka, text roka. Nezaskočilo vás to vtedy? Pamätáš si, ako ste to zvládali? Je pravda, že my sme si odskákali to tzv. Bytie slávny a tie maniere v čase, kedy neboli tie mobilné telefóny ešte tak vybavené videami a fotoaparátmi. A ja som za to veľmi vďačný, lebo keby vtedy tí ľudia mali možnosť hoci koho nahrávať a zdieľať a veci, asi by som mal čo vlastným deťom dneska vysvetľovať. Myslím si, že je to trošku otázka toho, či máš šťastie na pedagógov, na ľudí. My sme predsa len kapela, ktorá ide rovným dielom, honoráre si delíme. Ja to dneska ľutujem, už by som to videl inak, ale máme šťastie. Mali sme na pedagógov, mňa učila profesorka Božidara Turzonová, Jozef Adamovič a tí nás tiež na škole naučili. Môžeš byť najlepší herec, interpret, spevák, ale hlavne sa zo seba. Tak. Ďakujem publikovi, ktoré poznajú to. Ešte môžem povedať, že veľmi dôležitý je výber životného partnera. Aj keď vždycky, keď ten človek si povie áno, je to v princípe asi loto. Ale moja manželka ma tak úplne kulantne vedá do poriadku. Asi 2 týždne dozadu som sa vrátil s chlapcami z Prahy. Nad ranom prídeš v nedeľu a ráno ti povie manželka: Iggy, vstávaj. Objednala som novú skrinku, šatník, treba toto šrubovačkou, treba to poskladať. A hovorím: láska, dobre, ale však som prišla ráno o 4:00. Nemôžeš zavolať nejakého robotníka? Sa pozrela, hovorí: si skladateľ, choď skladať. Takže vy asi nesúhlasíte s Marlonom Brandom, ktorý raz povedal, že je úplne jedno, koho si človek vezme, lebo na druhý deň po svadbe je to aj tak niekto iný. To je pravda. Mnoho kapiel sádza na overených textárov. Vy ste si väčšinou tie texty písali všetci sami medzi sebou, taká spolupráca v rámci tej kapely. Kto po vás vlastne naštartoval tieto vlohy? To sa nedá úplne povedať. Keď človek úspešný tvrdí, že všetko v živote dosiahol sám, je to hlúposť. Opakujem, pedagógovia, ľudia, my sme mali šťastie. Som bol od roku 89 v Zlatej bráne. Ešte pred revolúciou mám doma telegram, kde mi prišlo súdruh Igor Tymko. Gratulujeme k postupu v konkurze. A bola tam pani Alica Takáčová, ktorá bola scenaristka a 25 rokov písala tieto veci. A my sme ako decka, 10, 11, 12 ročné, boli v kontakte s textami Tomáša Janovica, Kamila Peteraja, Daniela Heviera. Čiže my sme to už mali v sebe, v krvi, či sme chceli, či sme nechceli. A potom, keď sa tá kapela začínala tak pookúkávať, že nechceme tatino hrať svadby, zábavy do 4. rána, hrali sme Olympiky, Elány, Haberovcov, všetko sme to hrali, bolo to ťažké, tak sme povedali, že chceme to skúsiť po vlastnej linke. Tak sme sa boli pýtať, aj rady, boli sme za vašom patejdlom, nebohým, a Vašo hovorí: a že čo by ste chceli? Takže my by sme chceli nejaký text alebo pesničku. A Vašo vtedy nás brutálne vyškolil. Ako najlepší pedagóg povedal: je pravda, že ak chcete hit v dnešnej dobe, choďte za Haberom alebo za patejdlom. My sme tam ostali kúkať a paradoxne veľmi sme sa nahnevali, veľmi sme sa urazili. A možno, že to bolo pedagogicky najlepší krok, že nás naštartoval a potom fakt z nás začali vychádzať piesne ako Ďakujem, že si ty a tvoja sestra žili. Takže boli sme nejak formovaní, ale zase počúvať tú muziku, ten slovenský, český pop, ktorý tu bol, pán Peteraj, alebo ja neviem, jednoducho válkové texty v interpretácii Žbírku, to sú také skvosty, že aj keby si bol s prepáčením hluchý a počúvaš to, niečo sa na teba nalepí. Už v podstate štvrtoročie máš kapelu spolu so svojimi bratmi. Ako tá alchymia funguje v tejto vašej rodinnej firme? Veľmi ťažko. Veľmi ťažko, lebo keď kapely vznikajú, tak si väčšinou zoberieš basáka, gitaristu, speváka, speváčku a tak ďalej a sa profesionalizujú vzťahy a až potom sa stávaš priateľom alebo nejakou osobnosťou a tak ďalej. My sme nemali na výber. Nášho otca vyhodili z práce a otec povedal: dosť, dostal 30 000 slovenských korún odstupné. A hovorí: a banda, do roboty, hrať svadby, zábavy, nemáme čo do úst. Čiže ja som si nevybral bubeník, náš bubeník si nevybral gitaristu. My sme museli všetko vyštudovať, urobiť a vlastne tie osobnosti, tie egá medzi nami sme sa naučili dokonale opíliť, tie hrány obrúsiť a vlastne o toto bolo ťažšie, ale v zápäti dodám, že o to je to puto silnejšie. Krásne.
Českej republike ste sa naozaj výrazne presadili. Málo kto však za tým vidí aj to, že ste ho naozaj celé museli obcestovať. Áno, my sme mali šťastie, že nás Elán zobral na turné, keď vlastne sa pán Ráž vrátil po tej nehode a vlastne nás zobrali na 10 koncertov, kde nás videlo ale že 200 tisíc ľudí. A keď máš starších, skúsenejších ľudí, tak treba načúvať. A práve Jožo povedal, že pamätajte si, kde noha Pešiakova nebola, územie nebude dobité. Nám to jasne vysvetlilo, čo sa jedná. Tak pol roka po turné s Elánom sme naložili v Košiciach Aviu s aparátom. Cez kamarátov v Brne sme ho zaparkovali v mestečku, v dedinke Silúvky. A každý týždeň, verte, neverte, sme hrali utorok, streda, štvrtok, piatok, sobota. Utorok, streda, štvrtok, piatok, sobota. Kadejaké dediny, vesnice, mestečka. Čo ste robili v nedeľu a v pondelok? Triezveli. A intenzívne sme zasiali a je pravda, že niekde chodilo málo ľudí, kde veľa ľudí, ale do pol roka sme to potom robili znova a už tam boli športové haly. Takže tá stratégia vtedy fungovala, dnes neviem. Prenesme sa ale do toho nedávneho obdobia, keď zaútočila nás koronavírus a keď takéto veci sa diať nemohli. Ako ste prežili toto obdobie bez koncertov? Úplne bez koncertov nebolo, tým, že taká plánovne funguje aj pre charitatívne účely, televízne nejaké vysielania, tak my sme boli všeho všudy úplne bez vystúpenia 4,5 mesiaca. Napriek tomu sme si uvedomali veci, ktoré nám už absolútne dávno ušli z hlavy. Napríklad, že byť normálnym človekom, ktorý chodí od pondelka do piatka do práce a víkend má s rodinou voľno, to bolo pre nás niečo neuveriteľné. V muzikantskej branži bol vtip, že počas korony mnohí muzikanti zistili, že majú deti. Zažijeme krásne veci, krásne zážitky a boli sme intenzívne s deťmi, s manželkami, takže bolo to. Ako skvelé. Tí, čo to mali pochopiť, že to bol trošku refresh, to pochopili a komu nie rady, tomu nie pomoci. Ja som počul jedného hudobníka, ktorý vtedy povedal, budem viac s rodinou, počul som, že sú to celkom milí ľudia. Ešte stále sme na začiatku školského roka a traja z vás sú učitelia. Aké to je? Alebo ešte doplňujete si nejakým spôsobom vzdelávanie? Alebo ako to je u vás? Áno, opäť by som povedal, že nie je to nejaká novinka. To vzdelávanie by malo byť celoživotný proces. Ja som vlastne v ňom non-stop. Ja som skončil pár rokov dozad doktorát umenia. Som v Banskej Bystrici, kde učím na vysokej škole. Kolega Zoli tam so mnou tiež učil, teraz sa vrátil na konzervatóriu a teraz tento školský rok sa to zvrtlo, lebo ja som začal s tými deťmi skôr, ale moji bratia, kolegovia trošku neskôr, tak ma také mrňatá. A už je to, že v škôlkach, to je, tak ideme aj my. Takže ja som v Banskej Bystrici, Zoli je na konzervatóriu v Košiciach. Ivan Bubeník hovorí, tak idem na tú školu a ja, spravil príjmačky, Ivan ide študovať tam, kde ja učím. Zároveň i učiť na Košické konzervatórium Zoliho syna bicie. Roman hovorí, tak počkajte, tak ja som solo gitarista Rokova, idem sa učiť klasickú gitaru. Páli Basagoj, ja ťa budem učiť, ja som pedagóg na konzerve. Páli ide robiť doktorát tam, kde študoval, Dušané bývali spolužiak všetkých. A keď sme to všetko v aute prebrali, tak Zoli hovorí, počkajte, ja chcem vedieť jednu vec. Kto bude komu chodiť na rodičko? Kujerovci. Dokopy teda, spomínal si aj deti, dokopy vraj máte v kapele už koľko? 14 detí? O ktorých vieme, áno, 14 detí. Tak to bude ale už celkom pekný big band o chvíľku, čo? Je to vediete big band. Hudbe, alebo bude to teda možné takéto niečo? Ja som mojich tej hudbe neviedol, nechcel som, aby to bolo, že teda tatko je znovu, tak všetky budeme veci ovládať aj ja. A celkom mi k tomu pomohol osud, lebo moja manželka nezaspieva, ale že nič. Čiže keď prišla taká zronená, že švagríny spievajú, ich deti spievajú, tak hovorí, nemôžeš ma naučiť spievať. Tak učím ten spev herecký, čo znamená, že keď nevieš spievať, tak to dohráš. Hej, samozrejme. Tak hovorím, poď za mnou. Tak som mal, že lá. A moja žena, že lá. Hovorím, vydrž tam hore, idem k tebe. Lá. Hovorím, a ideme spolu dole. Hovorím, lá. A moja žena, lá. Nešlo to. Rozlúčili sme sa teda s týmto spevom a potom sa ešte pokúsala uspávať deti uspávankou. Ja keď som bol doma, som spieval. Odišiel som a volala mi zronená v sobotu v noci asi o druhej, že tak som sa pokúsila uspávať deti a spevom. A malý Kúbko, ktorý mal 5 rokov, povedal, mami, ty radšej nespievaj. Budú niečo iné, ale decka našich kolegov, tí sú talentovaní. Ivanov Leo dneska mastí gitaru tak, jak jeho strikovia, možno nie, neviem. A mali Zoli takisto, idú tým smerom. Hovorí sa, že napríklad v Číne každá rodina, ktorá je aspoň trošku zámožná, automaticky posiela decka na umenie. Či je to husle, či je to klavír, či je to čokoľvek. A
a my sme mali všetci hudobné vzdelanie a myslím, že ti to pomôže aj vo vnímaní hudby, aj v rámci toho emocionálneho vyjadrovania. Takže ak máte decka a váhajte, neváhajte, rovno ich tam šupnite, nech aj plačú, nech aj cvičia, je to jedno. Zbavíte sa ich na dvakrát do týždňa na popoludnie a možno sa im to podarí. Dobrý nápad. Budete oslavovať teda 30 rokov na scéne. Čo chystáte k tomu? 30 rokov ešte v princípe ďaleko, pár týždňov dozadu mali 27, ale chápeme to veľké výročie, čo sa bude hodiť. Je pravda, že teraz sme sa dali dokopy s košickou vynikajúcou kapelou Noc a deň. Frontman, absolútne sofistikovaný umelec, krásne texty, krásny spevacký prejav, Rasťo Kopina. A naspievali sme nedávno duet. Je to v princípe óda na ženy všetky, pretože mnohí ľudia sa boja takého dozrievania, stárnutia. Aj my chlapi sa bojíme, ale zase, áno, dá sa tomu inak pomôcť. Tak sme napísali pieseň ako vyznanie ženám, že je jedno, ako sa svet mení, no ja ťa stále vidím v pôvodnom znení. A ak ťa trápia roky vek, ponúkam naše láske liek. A čaká nás turné, pravdepodobne 5 koncertov, kde to bude jedna šanca byť naživo. A je to Košice, Bratislava, Brno, Ostrava, Praha, jar 2024, tak sa tešíme. Tak budeme držať palce, nech to celé vyjde. A nech No Name prináša opäť hity, z ktorých pôjdu dievčatá do kolien, tak ako to bolo aj teraz. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem, že hosťom hitu roka bol Igor Týmko. No, ďakujem. No a na záver zamierime ešte do roku 1982, kedy zomrel sovietský vodca Leonid Brežnev. A aj v Československu sa muselo povinne smútiť. Ale čas na zábavu a radosť sa našiel aj tak. Chodím v modrom plášti a smiešne modro vyzerá, tak ho každý prezýva profesor. Premiéru mal Indigo a poprvýkrát sa vybrala naša delegácia na západ, do Rakúska, kde si prezident nasadil helmu. Futbalisti leteli na majstrovstvá do Španielska, ale domov sa vrátili na prázdno. Bodovali naše parašutistky na majstrovstvách sveta v Boľkovciach. Dopadali presne a dedo Jozef obdržal zásielku. Prišla s tuhou, previazaná škatuľka. Hral Miro Žbírka a toto je rastlinný hit roka. Bambulka. Pamätáte si na tento fenomén? Len málo seriálov pre deti prežilo nástup západnej produkcie po odchode komunizmu, ale Bambulke sa to podarilo. Mali ste aj vy obľúbený diel z tohto seriálu? To bola kultová záležitosť našej generácie a to je stále funkčné, stále živé a krásne. A melódie úžasné. Výborné, celé výborný projekt. Výborné, to my to pozerávame dodnes a teda na tom si človek tak okolo 40-ky uvedomí, ako bol vychovávaný. Hej? Že tam je už džube dedo Jozef, že sa nemôže obliekať, ako chce, chodiť na ulicu. Stále sa za ňu hambi, nesmie sa smiať, lebo je naraz tu rožky. Vieš, to bola normálne tá výchova tej doby a teraz sa tak vidíme a s deťmi pozrieme. Vidíš, ako sa takto správal, kedy si dedo Jozef k Bambulke, ja som aká láskavá, rešpektujúca matka, môže sa to zmeniť? Vieš, to je akože tamto vidieť celé a zároveň je to úžasný fenomén, že dnes, keby niekto nakrútil seriál o tom, že starému pánovi príde balík, z ktorého vyskočí malé dievčatko a ostane u ňoho bývať. Ja neviem, či by to odvysielali. Zavreli by ho, až by bol čierny. No, a preto... To by preto... bol pedo Jozef. Pedo Jozef. Nehovoriac... A nehovoriac o tom, že ten jeho psík, ktorého mala Bambulka tak rada, sa volal Dikinko. No, v podstate to bola taký nástrel na prvú zlatokopku, že sa mladá nasortírovala k dedovi. Ale nebola zlatokopka, lebo na už keď došla, bola v balíku, takže... Ale bola zlatá. Hej. Pri tejto téme som si hovoril, že budem si musieť dávať veľký pozor, aby sa mi nestalo to, čo sa stalo bývalému americkému prezidentovi Bushovi,
poskytoval rozhovor ako novozvolený prezident a sa opýtali, pán prezident, ktorá bola vaša najobľúbenejšia rozprávková kniha z vášho detstva? Tak on povedal autora, názov a keď ten redaktor to preveroval, tak zistil, že tá kniha vyšla v čase, keď Bush končil vysokoškolské štúdio. Tak nechcel by som sa priznať, že aj ja Bambulku som sledoval, lebo to už tiež už som mal možno aj po promóciách. Ale bola úžasná tvorba pre deti, keď sa pýtal teda, či to neprevalcovala tá konkurencia, ktorá nastúpila po revolúcii. V rámci tej československej tvorby, keď zoberieš, že koľko bolo dobrých vecí, napríklad určite treba vyzvihnúť celoživotné dielo dvojice Macourek, Vorliček, ktorí priniesli Letajcího Čestmíra, priniesli Macha a Šebestovú a hlavne ten svet fantázie prinášali aj pre tých dospelákov, čo mnoho hercov Bohdalová a Sovák hovorili, že oni vedeli, že doba je aká je, tak sa teda uzavreli do tých ateliérov a vymysleli si ten svet plný fantázie a priniesli ho aj dospelým. Čiže, což tak hľadací Špenát alebo Saxana vďaka týmto ľuďom vznikla, je sa stále na čo pozerať. A veril si tomu, chcel si tomu veriť. Keď už spomíname na tých dobrých, prosím vás, pripomeňme si aj Maťka a Kúbka. To bol skvelý seriál. Ale výborná tvorba bola. Presne tak. Študenti sa nemenia, nech sú doba a režim akýkoľvek. Ak ste zažili časy na internátoch, vedeli by ste o tom určite rozprávať svoje. Tak ako títo študenti, ktorí pre kamery radi zinscenovali najznámejšie prípady svojich vylomenín. Hej, aj to viem, že išli do divadla dievčatá, že ich obliali, ale čo mi hovorila žena, ona keď robila na študentskej rade, nejaký chlapík si niesol nejakú zápočtovú prácu k sochu, alebo ja neviem, pak je ten, že ho obliali, teraz mu to úplne zničili. No on už mal posledný termín, tak teraz zúril. Najprv zobral nôž, vybehnul tam ich naháňať po tých balkónoch, potom došiel plačuť na študentskú radu, že aby mu preboha dali nejaké potvrdenie. A čo sa tu tak najviac traduje, čo mne rozprávali? Ale čo vám budem vykladať? No je to výborná vec, hádam si to nejak zrekonštruujme. A presne tak. Študentské žartiky sa naozaj aj dedili z generácie na generáciu, veď tie prvoaprílové vtipy, keď pred vyučovaním vymenili celé triedy a učiteľ tak vošiel na prvú hodinu a bol tam niekto úplne iný, ako tam mal sedieť, chvíľu nechápal, čo sa deje. Pamätáte si na nejaké takéto žartiky, čo ste vy povystrájali? Na škole chalani raz urobili profakovi, čo mali teda s ním tí naši stolári hodinu. Tak prelepili cez celé dvere noviny, ale normálne celé dvere polepili novinami a ten otvoril dvere noviny. No tak jemne to tak rozpáral a zistil, že to bolo taký fór. Na ďalší týždeň mu tam tiež dali noviny, tak suverene prešiel, ale to už tam bola za novinami skriňa. Ja som mala najradšej taký obežník, čo niekto poslal po triede ešte na základnej škole a tam bolo napísané, že pozri sa hore, to čo je na plafóne. A teraz každý jeden, ku komu sa to dostalo, spravil, že... Vieš, a teraz celá tá trieda, a tí už čo vedeli, tak sa na tom strašne smiali. A najväčší fór bol, keď to zhabala učiteľka. To bol taký ten moment, že si pyšný na to, že dostaneš pokarhanie. A spravila to isté. Vieš, a tam si vyhral. Takže toto bol taký môj, že obľúbený. A fungovalo to, že aj viackrát po sebe, čo bolo teda divné, no. Ale s tým oblievaním vodou, prepáč, my sme raz boli s divadlom Andreja Bagara s predstavením Adam Šangala hosťovať v Brne. Aj sa tam prespávalo, tak potom noci po predstavení sa išlo ako tak žiť. A už taký rozveselený sme išli cez to mesto a sme tam spievali, všetci už teda spali. A pod takým nejakým balkónom sme tam hulákali a plná igelitová taška vody zaviazaná pleskla medzi nás, ošpliechala nás. Ale bolo počuť aj cinknutie, že dotyčný ocenil umelecký výkon a prebalil 10 korunáčku. Takže no, mokrý, ale zarobili sme. No. Krásne. Kristýnka mi pripomenula tiež jeden taký nápis. Vchod do metra a pred tým, nad tým chodom bolo, že ak si mal dnes ráno uspokojivý sex, usmej sa. A všetci ľudia sa usmejali. Sme na základnej nerobili, áno, je pravda. V roku 1982 sa televízny štáb vydal za manželmi, ktorí si svoje áno povedali ešte pred prvou svetovou vojnou. A vznikla z toho táto dojemná reportáž. Sobáš mali v čase panovania cisára pána 5 rokov pred prvou svetovou vojnou. Ján Hlavčák
Z Hranovnice má dnes 94 rokov, jeho manželka Mária 92. A pred týždňom oslávili 72. výročie svojho sobáša. Za celý čas, čo 72 roky žijeme, to značí dva razy sme sa pohádali. Ale v jednu hodinu som sa pohádal s ňou a aj ona se mnou, ale v druhú hodinu už sme sa poboskali. No. Tak ja nikda aj nebola, že by som sa bola sprocivila mu nijak, ničím. Jak povedal, tak som pristala. Od prvej hodiny a ešte tak chcem byť až do ostatku, kým neskonám. Takže nehádať sa, to je asi ten recept na šťastné a úspešné dlhotrvajúce manželstvo. Aktuálne jedným z rekordérov pár manželov Melikoutovcov z amerického Hamiltonu. Majú presne 100 rokov a manželmi sú rovných 80. Ich rada? Vždy, keď sa schyľovalo k hádke, jeden z nás opustil miestnosť. Tak vychladli hlavy a neskôr sa pokračovalo vecne. Tak aký je váš recept na manželstvo? Toto je veľmi netradičný spôsob, že jeden odíde z miestnosti, keď sa schyľuje k hádke, lebo u nás by sa ľudia hádali, kto má odísť z tej miestnosti. Ale tiež som počul jedného pána, ktorý hovoril, som 45 rokov ženatý a z toho som za celé tie roky som sa pohádal iba raz. Ale tá hádka trvala 43 rokov. Charles de Gaulle povedal, že jedna hádka so ženou ho stojí viac energie ako 5 tlačových konferencií a myslím, že tam je na to recept. Zaujímavá by bola asi štúdia, že či sa viac hádajú Slováci alebo Česi, podľa mňa Česi. A to vyplýva z detstva, pretože oni od malička počúvajú pohádky, tak sa pohádajú. My máme rozprávky, tak sa rozprávame. No. Takže tak. Ináč, áno? Ešte k tomu roku 1982 chcem povedať, že to bol veľmi výnimočný rok pre našu krajinu, lebo som sa narodila. Takže ak by ste chceli vidieť, teda ako vyzerá rok 1982 dnes, tak takto. Pohode. Áno, to je na dnes všetko. Veríme, že aj dnes sme vás našimi archívmi príliš nezhypnotizovali a o týždeň si teda Hydroka zapnete zas, aby ste sa spolu s nami pobavili. Dnes tu s nami boli a ďakujeme im za to, že tu s nami boli Kristíne Tormovej, Marianovi Leškovi, ďakujem pekne, a Michalovi Kubovčíkovi. No a na záver ešte kapela No Name so svojím veľkým hitom, ktorý nás dnes potešila. Vidíme sa opäť o týždeň. Dovidenia. Keď muž podchladený čaká kvôli žene do rána. Jasné, že nie, to ste ženské, ste chladné a pevnejšie ako tá brána. A verím sílou a vím, že počúvaš moju spoveď. Tak otvor bránu, lebo ju rozbijem. Kto nespieva, nežije. Raz príde čas, kedy budeš ma ľúbiť. Ja viem, že sa dočkám. Spravím ťa šťastnou, kto ti viem sľúbiť. A kde zvečer je, ja prídem sa z rána. Tak odpovedz, prosím, spolu bude. Konečne sa to podobá na koncert, vážený, gratulujem. Otázka štandardná, sú tu nejakí chlapí? Koho to zaujíma, počúvaj teraz. Sú tu dievčatá? Tak si to predstav, že vylezím hore a naše tela splynú v jedno. Čo maj potom, že sú vaši doma, mne je už teraz všetko jedno. Ideme spolu a verím silou. A vím, že počúvaš moju spoveď. Tak otvor bránu,
lepou rozbijem. Ja nechcem nič, len tvoju odpoveď. Raz príde čas, kedy budeš ma ľúbiť. Ja viem, že sa dočká a vypovieš áno. Spravím ťa šťastno, to ti nechci ľúbiť. A dnes večer je, ja prídem sa z ráno. Tak odpovedz, prosím, prosím. Raz príde čas, kedy budeš ma ľúbiť. Ja viem, že sa dočká a vypovieš áno. Spravím ťa šťastno, to ti nechci ľúbiť. A dnes večer je, ja prídem sa z ráno. Tak odpovedz, prosím, nie. Dámy a páni, Solomóny má zlý šaraj. Raz príde čas, kedy budeš ma ľúbiť. Ja viem, že sa dočká a ty povieš aj. Spravím ťa šťastno, to ti nechci ľúbiť. A dnes večer je, ja prídem sa z ráno. Tak odpovedz, prosím. Raz príde čas, kedy budeš ma ľúbiť. Ja viem, že sa dočká a ty povieš aj. Spravím ťa šťastno, to ti nechci ľúbiť. A dnes večer je, ja prídem sa z ráno. Tak odpovedz, prosím, ideme spolu. Yeah.